Čiže tu ten market, takže myslím, že o tom vlastne takto vyzerá market, hej. Čiže, a ja som už videl, jak som bol na Google Developer Day, na tom poslednom, tak už ten market už majú nový, už ho majú taký vylepšený. Neviem, už sa nepamätám, čo o ňom vylepšili, ale bol taký minimálne krajší. Takže, čo môžete robiť vlastne cez ten market? Takže vy si vlastne, aký je ten proces? Čiže vy sa zaregistrujete, čakáte, ja neviem, pol dňa, neviem prečo pol dňa, ale čakáte, potom zaplatíte $20 a potom oni vám dovolia si nahrať aplikáciu. A ja vám ukážem ten formulár, lebo ja som dosť bledol, keď potom prišiel ten formulár, toto je on, ktorý musíte asi 80% z neho vyplniť. Čiže neviem, jak sa to zväčšuje. F. Čiže ono je to dosť dlhé a také veci, všelijaké obrázky a reklamné banery a neviem, proste ani nie je to tam pore napísané, na čo to je a proste... Chcete to stále savenúť, ale nejde to. A už keď si poviete, že už som pol hodinu nad tým zabil, tak zrazu začnete vyrábať obrázky a proste... Ale tak, no, väčšinou to tak. Ale keď som pozeral, lebo nedávno som čítal taký článok, že jeden chlapík sa proste rozhodol na programovať dve aplikácie pre Windows 7, či čo to je Phone, Windows Phone, neviem, jak sa to volá, a pre Androida. A vyšlo mu, že pre ten Windows Phone to asi o nejakých 50 hodín kratšie mu to vyšlo, takže a tiež tam plakal nad takýmito vecami, no ale ten formulár ani Microsoft nemá o nič lepší, takže tak ale tým si musíte prejsť. Takže a čo vám ten market, čiže tu si vlastne uploadnete, vy musíte vždy podpísať tú aplikáciu predtým, ako ju tam dávate. A ten kľúč si generujete vlastne sami u seba, ale hovorím, že pozor na to, aby ste nestratili. Ako náhle stratíte, už neviem, už potom už nejak musíte asi založiť paralelnú, alebo neviem, dobrí ľudia z Google možno sa nad vami zľutujú a nejak vám to povolia. A ďalšia vec, čo je veľmi dobrá, že v tom markete môžete sledovať chyby. Čiže keď niekto príde, proste mu to padne, tak on si povie, tak som naštvaný a napíšem mu tam niečo škaredé, že čo to tu padá. Takže nikto mi ešte nič nenapísal, furt len tu null pointer mi príde. Teším sa, že niekto tam niečo napíše, ale... Takže takto toto je chyba, ktorá už 3 za týždeň, to je dosť zlé, ešte som to nestihol opraviť, takže teraz niekde na mňa nadávajú nejakí ľudia. Ale je to takto pekne, že pekne vidíte, kde vám to padlo, hej. Ale je dobre, keď aj tí ľudia vám... Ale to tiež som videl na tom najnovšom, tuším 2-3, tak tam už nejak viac vecí vám vedia proste zareportovať, čiže máte ešte väčší prehľad o tom, že kde sa stal problém. Ale oni vám ľudia napíšu, ja neviem, tu také maličké to je, čo to je, to neviem čítať ale je to taký paradox, že ja som to robil tak, že ja som to tam buchol na ten market a proste, že hurá, teraz to povie tým ľuďom s malými telefónmi, tak teraz mi napísal človek, že hurá, ide to super, teraz napísal človek zo Samsung Galaxy S a čo to je, nejde to, jak je to možné a teraz som to rýchlo stiahol a teraz zase ten človek s tým malým telefónom, že prečo to nie, no nemohol som to tam nechať a proste pol dňa len mailujete s ľuďmi a takže ono to zaberá čas, ale musím povedať, že tá komunita je tých ľudí, proste oni sami dobrovoľne nahlasujú niekoľko ľudí, že to budú testovať a čo som veľmi rád, že proste takto ľudia fungujú, lebo väčšinou mám taký pocit, že ich to otravuje ale oni vám radi pomôžu, keď to má aj pre nich nejaký benefit, proste, že si môže prečítať konečne tie noviny, tak on vám rád s tým pomôže. A ťažko zistiť, akí ľudia to používajú, len s 2-3 komunikujem, takže tam sú podľa mňa takí študenti. Niektorí už o jednej pobede mi píšu, že čo je, neposlal si novú verziu, čo, kde to je a hovorím, však musím aj pracovať, ne, však nemám čas sa tu venovať. Takže ono je otázka, či vyvíjať aplikáciu konkrétne pre Androida, pretože
sa hovorí, že strašne veľa ľudí má iPhone, ale ja poznám len jedného, tak neviem. Kde sú tí ľudia? Má tu doma iPhone? No, tak teraz som ich spoznal, takže pre tých bohužiaľ to není, no. A toto je práve ten problém, že či robiť tú aplikáciu proste konkrétne pre každý mobil, alebo spraviť nejakú webovú verziu, ale teraz sa pamätám, aj Michal tam mal taký, že sporiteľne, alebo čo nejaká banka, že vydala internet banking pre Androida a niekto im napísal, aká aplikácia, však to nie je aplikácia, to je len mobilná verzia, čo to tu, takže, ale tak to je problém, že buď chcete obsiahnuť všetko, ale ľudia sú proste zvyknutí aj tým ľuďom, keď by ste na tom iPhone, alebo proste on je zvyknutý na nejaký štýl ovládania s tým prstom a ja to vidím aj tú moju aplikáciu, keď ľudia používajú, tak ono je dobre vidieť, keď robíte tú aplikáciu, tak si zoberte proste niekoľko ľudí a pozrite sa, ako to robia a čo tam môžete zlepšiť. Lebo takto hovorím, že keď to robíte sami pre seba, tak veľa vecí vám príde intuitívnych a proste, že ak to môže nikto nepochopiť, však to úplne tam do očí bije, že tu ťuknem a ide to a hotovo. Takže treba si pozrieť aj tých ľudí, ako to používať. Čiže toto som spravil teraz taký pokus, lebo mne sa už nechcel, ja už som bol taký, že už som si vlasy trhal, furt tam niečo nefunguje, furt to padá, furt s tým máte problémy, takže spravím webovú proste verziu. Tak som spravil takúto aplikáciu, ale to je zase otázka, ako ju spraviť, pretože ja napríklad, keď ja mám browser tam, tak ja nikdy nechodím, bookmarky to ja nepoužívam proste, hej, a pokaždé ťukať proste tú adresu, to je blbosť. Čiže ja som to spravil tak, že som spravil ikonku, vlastne, ktorú máte, a na to si kliknete a otvorí sa vám to vo webovom prehliadači. No, funguje to, ide to, hej, len zase je problém, toto je na tablete, hej, čiže zase keď aj tú stránku, keď robíte, tak treba si veľmi zvážiť, či to budete robiť dynamicky, že bude sa to celé rozťahovať, proste, lebo na tablete to nevyzerá dobre a že tam je tiež veľmi to je problém, že či to robí takouto cestou. Ja som aj skúšal, ono je tam, že WebView je tam možnosť, čiže si spravíte normálne ten widget, WebView a do toho dáte proste tak to bola moja pôvodná myšlienka, keď to bude super, tam bude WebView, nemusím sa o nič starať, tam sa tam proste dám iba URL adresu, sa to tam nacucne, všetko sa to nacuclo, to bolo všetko fajn. Ale ja som zistil, že tam nejde JavaScript zase, takže ja mám rád jQuery a už som si na to tak zvykol a nevidím dôvod proste, na čom vždy naťahovať. Ja mám rád ten partial refreshing, alebo jak si to, a proste že nejaká časť tej obrazovky sa vám proste refresh. No ale teraz zase to nešlo, takže zase som to musel dať tak naspäť a ono sa to tam nejak dá, iba že to robil nejakú Android aplikáciu, tak väčšinou pôjde na developer.android.com a potom niečo si klikne, že super toto a potom zistí, že jedna proste vec sa tam robí na 20 strán a sa nechce nikomu čítať, teda mne určite ne. Takže ono je tam, že nejaký JavaScript, ale dneska som si to tak zbežne pozrel, ale nebolo mi jasné, či môžete dávať JavaScript ako do tej stránky, ono ho tam trebalo nejak povoliť, ale mne sa zdalo, že on ako keby len niektoré funkcie vy ste museli z aplikácie povoliť nejako, že tieto chcete, alebo také komplikované mi to prišlo a to človek radšej, že nič, necháme tak. Ale teraz som videl, že jQuery Mobile, ešte je to myslím beta verzia, nerobil som s tým, ale práve tam by mali podporovať tie veci, že proste tým prstom, keď si tam robíte, že vám to, nemusíte sa o to starať, lebo hovorím, že naozaj aj ja, čo som robil, lebo ja som mal obrázok, veľký obrázok, aha, to tu mám ešte, aby som vám nezabudol, lebo tie pikošky, čo mi všetko nefungovalo, to tu mám, ale už by som mal asi aj končiť, takže, no, a čo som hovoril posledne, už neviem. Ja už viem, čiže mal som veľký obrázok a teraz proste dal som, on neskroluje, proste je tam obrázok, dáte ho, vám ho vycentruje a nič, hej, tak máte ho na strede. Tak dobre, pridal som, že scroll view. Tak on mi pridal, proste tam máte, že horizontál a vertikál.
Proste máte dva. Čiže najprv musíte pridať jeden a potom druhý. No a teraz som bol, že super a všetci, lebo to proste tí ľudia, nefunguje ti to tu a nič, čo to, že nejak zle si to naprogramoval. Ja som zistil, že keď tam dáte ten scroll view, tak on scrolluje tak, že môžete buď vertikálne, alebo horizontálne. Nesmiete ísť do strany. To nefunguje. Neviem, si to prišlo také čudné, lebo pritom, keď používate všetky tie Google mapy a tieto veci, tak tam všetko to máte pomaly pocit, že to tam musí byť, že každý to používa, ale potom zistíte, že jedine, jak sa dostanete k tomu, ako to spraviť, je ísť do zdrojakov Androidu a to mne sa vôbec nechcelo, tam sú tie ukážkové aplikácie a tam práve tieto veci riešia, takže ono je to dosť v oprúze. Ja hovorím, že aj tento side scrolling, keď som tam pridával, tak musel som eventy odchytávať a takéto veci, čiže niekedy to môže byť dosť nepríjemné. Neviem, možno vo vyšších verziách Androidu už to je nejak natívne podporované, ale hovorím, že ja tým, že idem od 1.5, tak veľa vecí tam možno chýba a s týmto sú problémy. Takže ja už len v krátkosti poviem teda, čo som mal, čo tento scrolling som spomenul. A teraz napríklad som mal problém, že on vám dáva, ako máte veľký obrázok, tak každá aplikácia má nejaký limit, proste, že ja neviem, proste 3 mega vám dá, že viac pamäte vám nedá. No a mne sa stalo práve, že ak som ja stiahol ten obrázok, tak proste on kydol, že image exceeded memory limit a neviem čo a proste a čo teraz tým, no tak som musel potom robiť zase tak, že priamo v Androide sa nedá robiť nejaké plynulé resizovanie a tak, takže s tým sú dosť problémy a proste treba to nejako riešiť. No, to ešte niečo som chcel povedať, ale myslím, že už to stačilo na dnes. Mám aj ja dosť, aj vy. A pivo bolo dobré, sa spýtam, ešte som si nedal, chcel som si dať, ale má to na mňa vedľajšie účinky, takže až teraz si dám. Dobre, chutilo? No. A čo to je za pivo? Pozor. No, tak to je fajn. Dobre, takže keby mal ešte niekto nejaké otázky, tak ľudia nech príde, sa spýta. A môžete sa teda ešte na otázky dáme čas, nedáme? Ale... Potom pri pive. Dobre. Takže ďakujem vám za pozornosť. Teda. Tu mám ešte maskota, ten mi pomohol dneska, takže...